Už vyše 14 rokov funguje občianske združenie pod názvom Fantázia detí, ktoré sa zameriava práve na deti, ale aj dospelú mládež zo sociálne znevýhodnených rodín, ale aj deti z detských domovov. Jeho zakladateľ sám vyšiel z takéhoto prostredia. Ja sám som istý čas vyrastal v detskom domove, čiže to prostredie poznám naozaj veľmi dobre, poznám celé to pozadie a dnes skutočne viem aj ako otec, že deti potrebujú mať vo svojom živote aspoň jednu pevnú prídu. Čo neznamená, že detský domov nemajú milujúcich vychovateľov, práve naopak, je tam veľa milujúcich vychovateľov, veľa milujúcich riaditeľov, ale tá väzba častokrát ako keby trolinku trošku unikala, práve preto tí moji dobrovoľníci, ktorí v rámci našej združenia pracujú 15 rokov s týmito deťmi, tak strašne, teda veľmi si želáme, aby tá pevná väzba bola naozaj veľmi, ale že veľmi dobrá medzi tým dieťaťom samozrejme a dobrovoľníkom. Každoročne toto združenie organizuje hneď niekoľko aktivít pre stovky takýchto detí. Okrem letných a zimných táborov, zážitkových aktivít, školení animátorov, pomoci mladým pri osamostatňovaní sa venujú aj práci v teréne. No a v tomto predvianočnom čase nezabúdajú ani na najmenších. Robíme to už asi 12. rok, snažíme sa detičkám, či už zo sociálne slabších rodín, ale aj deťom práve z detských domovov zabezpečiť malý balíček, mikulášsky balíček, pretože deti sú súčasťou našej spoločnosti, netreba na nich zabúdať, čiže je to moja naozaj taká v podstate pravidelná každoročná akcia, ktorú organizujem s mojim tímom a samozrejme tento rok nie je absolútne výnimkou a práve preto som sa aj dnes rozhodol ísť do dediny Hondruše Hamre a dnes navštevujeme aj mnohé detské domovy v rámci celoslovenska. V piatok teda navštívili hneď niekoľko takýchto domácností v obci Hondruša Hamre a okrem balíčka od Mikuláša dostali deti hračky či oblečenie. Som dolu stráňu, ona vpredu a ja za ňou. Ja sa šmiknem, ona spadne, ale dlho neuhádne. Čože v takej vážnej práci, zasmejú sa s ňou jaci. Super, super. Hej, ste prekvapení? No, tak trocha. Výborne, veď to je prvýkrát, takže pohode. Aha, ste prekvapení? A deti sa aspoň mnoho potešia. Potešujú mi sa deti. Nečakali sme to, niečo takéto môže byť. No je to pekné, milé, ďakujem. Tento rok napriek pandemickej situácii sa združeniu podarilo zabezpečiť od sponzorov viac ako 250 balíčkov, ktoré poputujú k tým najchudobnejším. Ale samozrejme ani toto tento rok nie je všetko. V rámci nášho občianskeho združenia sa snažíme už niekoľko rokov robiť aj taký vianočný tábor, ktorý má názov Vianoce pre každého. Bohužiaľ, súčasná situácia nám to dnes nedovoluje, čiže Vianoce pre detičky z detských domov, ale aj sociálne slabšie rodiny evidentne nebude. Aj napriek tomu budeme zabezpečovať opäť v rámci nášho združenia, v rámci môjho týmu balíčky, teda vianočné balíčky, ktoré sú pre nich také vytúžené, čiže sa snažíme veľmi naozaj včas informovať u rodičov detí, u riaditeľov detí, zistiť, aké tie darčeky deti majú vo svojich snoch vytúžené a práve sa budeme snažiť naozaj v dostatočnom čase, tesne pred Vianocem, im tie darčeky pekne pod stromček dať.